Ja! To mi v živote nikto nepovedal. Okrem ja. Ty to natáčaš? Nie. Už si mala fotiť, lebo už nikdy viac, už iba svadobnú mám zbranú. Ako on je so svojím partnerom a ako so svojím. On je so svojím partnerom? So svojou partnerkou si spolu. Nechoď ho, keď to nemá rád, ten malý človek. Ja kamerujem, kto hovorí o fotení. Co robíte, Robert? Kde máš titulky? To si je na stoli? Ja. To si desíta. Počkej, o tom.